Keď sa povie investovanie, tak každý z nás si predstaví niečo iné. Krypto, akcie, dlhopisy, ale aj investície do nehnuteľností. Každý nástroj má samozrejme svoje výhody, nevýhody, plusy, minusy, pre a proti. Poďme sa tejto téme radšej pomenovať o čosi podrobnejšie a vysvetliť si rozdiely medzi jednotlivými nástrojmi. Krypto a akcie môžu priniesť rýchly výnos, ale aj rýchlu stratu. Ceny kolíšu denne, hore dolu a nevždy to máte pod kontrolou. Nehnuteľnosti, tie sú fyzické, reálne a držia si hodnotu aj v čase neistoty. Kolísanie hodnoty akcií a kryptomien je bežný jav a môže sa stať, že vám hodnota padne aj o 30% za jednu noc. Nehnuteľnosť má nižšie riziko poklesu hodnoty, najmä ak sú v silnej lokalite s dopytom, ako sú Tatry či Liptov. Áno, kryptomeny vedia zarobiť veľa peňazí, aj akcie dokážu zarábať dlhodobo, ak rozumiete trhu. Ale nehnuteľnosti vám dávajú dvojnásobný výnos, ktorý je zložený z prenájmu a rastu hodnoty v čase a navyše ich môžete aj využívať na vlastné dovolenky. Nehnuteľnosť máte doslova pod kontrolou. Viete ju navštíviť, upraviť, prenajať, predať. Krypto? To je len súbor čísiel niekde na blockchaine. Akcie? O tých rozhodujú burzy a manažéri, takže to nie je pevne vo vašich rukách. Tatra Invest nám na našich rezortoch záleží a neustále ich posúvame a vylepšujeme.